Takže čaute, zdravím vás pri ďalšom videu. Dneska je to opäť z hry Minecraft na počítači. Hrám opäť server Gamesland a je tu so mnou Ario, takže čaute. Máš nerušiť? Inak tento server je Portyho a no a môžeme ísť na hociakú mapu. Máš nerušiť? A na čo? Keď už ovládásky. To tam není vidno. Poďme. Poď sem. Ideš? Hej. Buk. No, som tam. A ja. Dobrá mapa? Hej. Skáč. Si vedľa mňa? Hej, som. Kde? Skáčem. Skáč? No, to si ty. Sme traja už, Lesík CZ nejaký, hneď vedľa teba asi. Nie, vedľa mňa. To je lomisko. Tento príkaz je početný zakázaný. Ktorý? Máme. Ja mám, čakaj, poviem ti koľko mám. Na začína za 10. Máš ho zakázaný početný. Mám 11. Ty napíš tiež čau. Napíš pozdravte do videa. No. 0 máš. Tu mám interperu. Od videa. A... No, toto je dobrá mapa strašne. Tu som mal tie diamantové kompáče. Ja som v strede ináč. Ty si mal len do perlu? Hej. A hľadám, kde sú čestky, ja neviem, na zem. O, čestka. Iron Prill. Takže tak. To je som toto. Meč. Tak, a sem. Idem tiež do stredu, ak nemám bloky. Škoda. Ale ďalšia čestka. Prílbu mám. Ale dobře to ty takový. Strieľaš za koho? Chcel som, ale... Skryl sa. A jak som sa snažil streliť? Hneď tu vedľa mňa je ostrovček, na ten sa musím dostať. Tak. A enderperla, super. Máš? Hej, mám. Jo. Ne. Zomrel si? Nie. Som tu. Vnútri sú čestky iba. Neviem Nie asi. aj po vonku. Aj po vonku by mohli byť. Som nechcel sa dále. To ty si jadeš? Hej, enchanting. Asi vypadá to tak, že vonka čestky nie sú. A vypadá to tak, že dnuka tiež nie sú. Nie, on na ostrove tiež už. Niekto nie. Oho, čestka. Vyložím sa do nej. To si. Ty máš presne tie veci, čo? Vidíš ho? Ešte tu nikoho nevidím. Samé blbosti. Nemáš ho náhodou? Jeden mám. Tak ak chceš, ti môžem dať čekať. Mám 20. Niekto ma trafil len perlo a je to, kto ma zabil. Ja nie. Byl zabitý hráčom P13. Bože. Ale, no si tu vieš koľko? Koľko? Je, že sme len traja? Lebo som iba troch videl. Teba a mňa. Ale ich je tu viac. A niekto je v strede. No a ja ho hľadám.
A mám asi dovolenou príbu. A počkám tě na spávnu. Já mám železný meč, železnou prílbu a železné bodky. Ale já nevím, kde je. Super enchant, nezničiteľnosť 6 na meč. Za koľko? Za 6 level nezničiteľnosť 1. Som zapomínal. A to je? Tu je. O, neviem. Asi looting. Jo. Jojo, Rider was line pipe. Diameč som dostal. Tento ma dal, čo dal teba. Ja som mal Kde diameč. si? Hneď tu, čo je napravo. Mám 11. Ten PT3 ťa dal? Hej. Pozomrel. Tak semka nejdem, lebo tam on skočil po sem. Bugis. Buglo vás to taky ne. Hotma. Bože, to je blbosť. To je dobrá mapa. Skáč. Ja tě neuvidím. Prečo? Lebo ja mám na oproti sebe veľa. Za 10 sekúnd, počkej, to bolo, že už málo za 10. 4, 3, 10. Ty už hráš? Nedávaj, bo teraz je to 4, 3, 2, 1. Tak čo dalo na inú mapu? Ja som na také helikoptere. Helikoptera taký mlyn v strede, že je. Ja som. Taký mlyn, tam máme helikoptera. Tak nie sa na tie máme, tak hrám. Nech sa potom. Lúk. Vždycky hodná vec. Lúk. Vždycky potrebné. Á, bol tu aj ten Toyota 13. A zomrel. Bože, môj. Zomrel si? Hej. Tak ma počkaj, ja prídem za chvíľu, ja zomrem tiež teraz na ceste do stredu. Potom som pri Asasi. Assassin, ten To oný? Villagerovi. Asasi. Nie Assassin, ale Asasi. Ne. Si? Hej, Assassin. Asasi, ty Assassin. Assassin. Ty čo tu? No poď. Haló, nepočujem ťa na Skype. Ako to chceš povedať? Ja to nechcem povedať nikomu. Nikdy? Nikdy. Áno. VIP 180 dní, 10 800 permov. VIP 7 dní, 800 permu. Vypojí sa na plný server. Už hráš? Ježiš, tak to je to fakt drahé. Čakám pri tom Assassinovi. Nie, už som pri teleporterovi, ja. Tak tam ostan pri teleporterovi. Mňam. Dobre, idem, Beťo. Mňa nenájdeš nikdy. Vidíš, čo som kvôli tebe urobil? Vysel som sa na kovač. Však si... Mňa nenájdeš nikdy. Nie? Mám ťa, ty... No skús ma nájsť. Serus. Si predo mnou. Nie. Kde si šiel teraz? Do tejto diery. Už si tam? Hej. Super mapa.
že... Ty táto! To je moja obľúbená. V strede je taký dom. Ja hej, to je dobrá. A tu je taká ona. Ježe, to táto nahrali už 5, 4, 3, 2, 1. A tu hneď vedľa mňa je ten ostrovček malý, do toho idem sa prestávať. Luk by sa mi zišiel. A mne by sa zišla enderperla a mám luk. Ja nie. Mám iba drevo. Nič som nedostal ani onu. Koblu v čestke. Ani ja? Ty ono, hej, dostal. Super, budem mať ťažké prestávať sa. Ale k tomu ešte mi bude vedieť, čo treba, Peťo. Čo? Drevo. Takže ťažím super stromček. Creeper. Ježiš, zabili ma zase, lebo vedľa mňa sa takto spavne sprostý. Debil. Žiješ? Ja, hej. Mám sa nabiť? Nie, na čo? Niekto po mne stríha. Nesmieš zomrieť. Teraz nie! Nie! Teraz nie. Tu zaskrí. A spapka jablčka. Ja mám takú teraz, kde som na balóne. Diamantové kalhoty, super. Konečne sa ukazuje to, že som zapredaný. Daj mi darček. Zomrel som. Zabi sa. Ty si ma nepočkal. Nemôžem sa zabiť, ja som na tom, kde je tá helikoptéra. Ježiš, čo to by bolo normálne. Dobre. Ja som teraz na... A super! Tam, kde som bol vtedy asi. Na CS-ky ty? Nie, tam, kde sme boli vtedy. 10. Skoro som zomrel. Jo, ja som jediný zachránený. Nie, funguje tu SVLAV, alebo Skywars. Aha. Ja som zachránený. Bo ja sa dostajem do vrtulníku. Aha, zapredaný som. Ty si zapredaný? Aj keď nie tak veľmi, ale som. Či ide niekto na TeamSpeak. Ja nechodím na TeamSpeak. Ani ja nebudem na TeamSpeak. Aj keď som si ho stiahol, ale... Ak si ho stiahol, čo to máme hneď. Nemáš ho hneď. Počuť si ho zachoval, keď to nehrávaš, keď to... TeamSpeak není hra, ty debil. Ja viem! To je server. Není to ani server, ty debil. Mod. Není to ani mod. A čo to? Mapa. Není to ani mapa. TeamSpeak je taká vec, kde sa môžeš medzi sebou a máš tam group chat rozprávať a takéto blbosti. Ja viem, čo je to. Nevieš? Viem. Neurážame schopnosti. Bude nutne. Neurážame schopnosti, ti vravím. Dorič, ja som debil. Čo? Zomrel som. Ty hráš ešte? Hej. Á, tak ťa počkám. Ja som to prežil. Tak ťa počkám pri... Lučičných niet, nejaký dement, market. Počkám ťa pri Assassinovi. Pri Assassi ťa počkám. Bože, a kde sú ľudia? Tam je jeden. Kýs, kýs, jedného mám. Lučičník je slabý, teleporter má Vendpedly, aj ten je slabý. Market. Válečník je najlepší, jednoznačne by som skúpil válečníka, ty. Ak by som mal. Má jeden ironový meč, ironovú helmu, ironové tepláky, diamantový chestplate a diamantové boots. Tak to je tu po mnou zade, alebo... Ešte je tu pyrotechnik. Pyrotechnik má 5 TNT, 15 redstone, 2 páčky, 1 gold sword a 1 gold chestplate. To
potom je tu ešte staviteľ, má 64 nevypracovaného dreva, 64 stolnú a potom 2 golden jablka, gold chestplate a gold sword. Kouzelník. Ten sa niekde zašil. Gold sword, gold chestplate, speed na minútu a 7 sekúnd. Stretch má na 2.15 a instant health má na 2. Potom je tu ešte lávovník, má 10 lávových vedierok, sword, gold sword, gold chestplate, 5 pork chop a 16 lahvičiek na enchanting. No na expedie. Zíde. Bottle of enchant, nie? Nič. Tam nie je super. Tu bude. Ježiš, ale on sa zakempil. Vieš, že? Hej, na vrchu balónu. Ja som ho trafil, či nie? Nie. Teraz som ho trafil. Lama! Fuck. Everybody go back. Back. Nic vo videu. Čo? Nic vo videu. A ty ako vieš, že je? Vidno to. Skáde to vidíš. Vidím. Čo tam u teba doma? Nie je to počuť. Čo? Ale nie, prišiel som zďaleka k tomu čurovou. Ja som u teba. Ja neumiem. Ale ja to nie som dobrá priznávať. A už si zomrel? Nie, ja žijem. A som vo vážnej prestrelke teraz. A ja som pri Assassinovi vo vážnej prestrelke. Ako to, že idú z neho srdečná? Lebo on je youtuber. A tam bol. On sa zabil. Super, sme pri Assassinovi. Patrik vyhral Skywars na mape. Jo, mám 15. Môžeš zase, že pozerať tie videá? Hej. A ty sli čo? Nič. Bože. Bo nie som youtuber. Dobre, poď do tejto arény tu pred No a čo, nami. ale môžeš natáčať, tak im napíš, že pozrite do videa. Povedal som to. A pozrite do koho. Aha, konečne, pozdravil. Vidíš, už ti tam píšu nazdar, ahoj, dokonca youtubera aj ti to napísal. A kde si? Tu si ideme do tejto? Dobre, mám... Ty TeamSpeak. Potom ti dám i pečko. Poď sem do tejto hneď. Ty už si skočil? Aha. Ok, som pri tebe. Si? Tu vedľa mňa hneď si, že? Stáč. Hej. Jo. To vypadá na cestu, že sa musíme dostať. A hneď vedľa mňa na druhej strane jeden je. Tak sa najprv prekop si ku mne a potom ideme na toho, čo je vedľa mňa. 5, 4, 3 a mi to sečlo. Nie. No, lebo sa odpojil. Bože, ten. Ale hra začína za 10 sekúnd, za 5, 4, 4, 3, 2, 1, 0.
urobíme cestičku k tebe. Hej. Mám regeneráciu, jo. Čakaj, tento nech robí. Ten má Diasword. To musíme dať dole. No, ty ho daj dole, keď má Diasword. No, šťastie mám lúk. Myslím zhodiť ho. Máš lúk? Hej. Ja mám 40 šípov. Ja 30. Hehe. A mám ďalšie snehové kule, som si ich nevšimol. Niekto tu po mne skrýva. To ten. Spravím tú stenu. My sme tu len 4. Mhm. Skrý sa, keď po tebe niekto skrýva. Tak sa skrývam. To som prehnal. Fakt mi chýba ten lúk, riadne. Idem k tebe sa stavať. Akože ja mám nejaké tie veci, ale môžem začať. A ja si chcem s tebe stavať. Ne! Videl si to? Dobre si? No nie, nezomrel, bože, nevieš sa pozerať. Stával som a zmizli mi stade tie bloky. Ja som položil. A zmizol. Dobre, idem k tebe. Tak ja ťa čakám na spávne. Dobre, zabil som sa ku tebe. A už sa zjavili? Dobre, som. Kde si? No, tu v strede, hneď vedľa teba, napravo, naľavo. Za tebou úplne presne. Tu, poď sem. Pum. Si 6, takže budeš tak, kde možno vedľa mňa. Skáč. Skáč. Ty skáčeš? Hej, ty si na druhej strane asi. Asi, hej. Takže teraz nám to nevydalo, pešti. A vedľa mňa je ten s tým... Už 2-1-0 už hráme. Vedľa mňa je jeden s tým kitom. To sa nehrá. Ako vieš? Lebo vidím, že mám brnko zlaté. Iba jedno čest. A jedna je dole, mám. Aha, hej. Mám lúk, super. Ja nemám lúk, ale 10 čipov. Tu nevieš či nič dobré. Pre mňa hej. Pre mňa nie, lebo nemám. Pretože som v strede. Sporty mám. A nie. No, to a. Píšeš to? Nie, No veď za to. čo si. Kdyby sa zaujímal. Počkaj. V strede tamto. Ja sa nemám tak málo lúkov. Si v strede? Mhm. Riadne. Bože, to je taký blb. Ten ťa zostrelil, čo som do neho ja strelil. To je taký blb, ten hráč Zumbr. No, toho Zumbra som ja zostrelil skoro. No, to skoro sa neráta. Oh, bože. Koľko na to? Neviem, ale zabili ma vďaka tebe. Zumbr ťa zabil. Zumbr, lebo ja som po ňom strelil, aby som ťa zachránil, ale ty ne. Ty sa musíš stávať do stredu, keď po tebe Čo za striedajú. tebou? Tak ja idem sem. Skáč. To je sprostá mapa. Skáčeš? Hej, Ešte ty nevidíš. skáč. Si na druhej strane. Hej. A už začalo. Super. Šipy, to, mám jed, to je dobré. Jed, hej, ale ja nechcem jed, ja chcem enderperlu. Ja nie, ja chcem toto. Šip. Neviem, kde si, ty si hneď vedľa. Medzi tebou je taký s diamantovou helmou, že? Medzi mnou. Vedľa teba, myslím. Hej. Strieľaš možno? Hej. Tak len tak ďalej. Čo by sme natočili po tomto videu? Ešte budeme natáčať? Môžeme. Len skúsim sa aj k nemu dostať nejakým. A čo natočíme na Minecraft na Xbox? Môžeme. Ja len chcem Tu ten... idem k tebe, dobre?
Hej bože, treba to zlepšiť aj tak, ako pravil ten Kubo? jeden z divákov, tak to budeme musieť zlepšiť. Tak, a bereme luk. Si v strede? Nie, strieľam potom. Strieľaj sa. Stávaj sa do stredu, ty. On nemá luk asi. Mám jeden šíp, to sa nejde ono handrkovať. Pozor, on ide do stredu. Netrafil som ho, Aďo, pozor, ide tam. Nech ťa nezabije, ako raz ťa zabil. Ha, je dole. Super, už je to medzi nami. Sme tu dvaja. Že ma nezabiješ? Nie, prečo? To som veľmi strieľala, ale nie do teba. To konečne. Prvá mapa, kde si? Tu hneď. Ideme hneď sem. Si vedľa mňa? Skáč. Ty skáčeš? Hej. Vidíš ma? Nie. Dám si nastavenia a grafika a vykresľovanie článkov dám si 16 hotovo. A mám 16 vykresľovaní článkov a nelaguje mi to iba. Buknutý server. No už ide. Samé blbosti. Koľko bola aspoň? No veď, samé blbosti až na ten luk, čo mám. A ja mám luk. Ale nemám šípy. A enderperu. Ty máš enderperu? Nie. Možná áno, možná ne. Už si ma chcel konať. Ja nemám enderperu. Už som iného chcel zostreliť a jeho takto iný zostrelil. A niektorí ostali uväznení na onom. Jeden vyzerá, že ju... Nie, to je prázdna ona. Škoda, že mám ten luk a nemám šipy. To je úplne hlavné. A ja mám luk a nemám šipy. A už sú hore dvaja, v strede. Podajde po strede. Len ešte ten stromček. Ale dvaja sú tam normálne už. Bo ako som si dal to vykresľovanie článkov, tak vidím úplne všade ďaleko. Ale to mi zase netreba 16. Dám si 10 vykresľovanie článkov. Hotovo, späť do hry. Kto ide do stredu, ja do kopačinu? Ty. Á, ako si to vedel. Pod nami je Ender Drag. A? Hej, vidím ho. To kvôli tomu vykresľovaniu vlastne. A koľko mám vykresľovanie? 10. Asi má. Ty. 3. Aj raz ťa hrá na 3. Takže sa neboj. Ten dáme slova kúpe. On sa volá raz Decla. Jeho skin. No ale on sa tak aj zdraví. Niekto stáva cobblestone v strede. Ja.
Nezľakni sa, ten čo stáva hlinu som ja. Hej, som, vidím ťa. Tak a ja si dám vykresľovanie lepšie. Nebude ti to lagovať potom. Nemyslíš? Hej. Čo? Tak to ma zabil. Keď som si dával vykresľovanie. A zabil ma Jojoride. Bože. To sú už takí... Má damage. Mám 8. Ja som ho zhodil dole. Jo! Už nechcem to vidieť lepšie, ak som vykresľovanie. Zase ti laguje potom. No a čo zatiaľ. Počkám ťa pri... Zatiaľ spodrom telemonej. No dobre, mám 10 šíp. Mám 5 perc. Je tu raz, čo? Fakt? Hej, a píše mi čo hodil. Na Skype? Nie tu. Na serveri je. Čakaj. Hraje, no to jemu píše. Bože! Nikde natáčať aj on nie. Jaj! No s nami teraz. Už teraz točíte, či nie? Hej. Píše. Lebo nám ide na obidvoch serveroch ten oný. A inak niekto sa s tou pripojil za Felca. Kde? Na tento server. Aďo si Ty tu? si... A kde je Aďo? Tu, tiež asi. Nie. Hej, Ako sa volá? Arion. A tak som tu pri ňom. A ty si kde? Aha, tu ste. No poďte do tejto areny tu. Aďo, prečo sa odpojil? Lebo... Bože, nehráš. Chcel som to natáčania a ty nejdeš. A ty si nechcel? Rýchlo, už si sa pripojil, Piťo? Hej. Ježiš, nejaký bud mi tu píše. Toto je blbosť, poďme túto mapu. Keď tak sa mám odhlasiť? To je SVLAV sa asi píše, alebo SK. Nie, SV presne. SV? LAV. Počkaj, tak to klope. SV, Arion. LAV. Ježiš, ako blb. Dvojité V. Jaj? Kde si? Tu. Ale... Aďo. Počkaj, tak to tu je? Čau, Peťo. Čau. Hej. Neviem, tak... Čau, Peťo. Čau. Kde ideme? Neviem, čakaj, kde je Aďo? Teraz som ho tady videl. Pri tom asi si nový. Čakaj, tak skončím natáčanie a dám ďalší diel, lebo toto už natáčame dlho. Celkom. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, takže čaute. Čaute. Okay.